Ahojte. Už ste odo mňa počuli strašne veľa vecí o finančných trhoch, o nastavení mysle, o vzťahu k peniazom, o mojej ceste. Preto som sa rozhodla, že urobím takú mini sériu o tom najdôležitejšom, čo mne úplne najviac zmenilo život za posledné 2 roky, o tom, čo mňa vytrhlo z toho zamestnaneckého systému, to je network marketing. Pyramída! Preto som sa rozhodla, že vás trošku poedukujem a že vám to vysvetlím v úplne krátkych videách v nasledujúcich dňoch. A prvú vec, ktorú by som vám chcela povedať, je, že network marketing je úplne bežná profesia. Spojená s predajom, ktorá vo svete funguje už strašne veľa rokov a vyprodukovala najviac milionárov zo všetkých odvetví, aké existujú. To, že tento priemysel je ozaj veľký, dosvedčujú aj čísla. Čistý obrat network marketingových spoločností na svete ročne je viac ako 30 biliónov dolárov. Na porovnanie, obrat futbalovej federácie FIFA 6 biliónov. Obrat NHL takisto. Hudobný priemysel na celom svete 26 biliónov ročne. A takéto ročné obraty nezačne nejaký priemysel generovať len tak. Ďalšie pikošky už onedlho.